Publicistickú reláciu Monitor sme na Mestskom úrade v spolupráci s televíziou Panoráma zriadili kvôli tomu, aby sme mohli lepšie občanov informovať o tom, čo pripravujeme pre občanov, našich klientov na Mestskom úrade. Takisto kvôli tomu, aby sme ich mohli oboznamovať s našim životom na Mestskom úrade, čím sa zaoberáme. Postupne by sme chceli predstaviť nielen jednotlivé agendy a postup, ako čo u nás možno vybaviť, ale aj našich zamestnancov. Mesto Žarnovice na základe vykonanej kontroly z Najvyššieho kontrolného úradu muselo pristúpiť k zmene predaja stravných lístkov pre dôchodcov. Aby sme dodržali náležitosti kontroly, museli sme stanoviť presné dni, počas ktorých sa budú predávať stravné lístky. Tieto dni boli stanovené na prvý pracovný deň v mesiaci. Pokiaľ takýto deň v mesiaci nie je, tak na posledný deň mesiaca predchádzajúceho. Vzhľadom k tomu, že bola požiadavka, aby si občania stravné lístky mohli kupovať na viackrát, tak ďalší predajný deň bol stanovený na 15. každého mesiaca. V prípade, že tento deň je deň pracovného voľna, tak na najbližší pracovný deň po 15. Vážení diváci, milí rodičia, chcela by som vás informovať o významných úspechoch našich žiakov počas týchto posledných týždňov, ktoré naši žiaci v jednotlivých súťažiach, olympiádach alebo športových súťažiach dosiahli. Takže naši žiaci sa zúčastnili dejepisnej olympiády okresného kola a v tejto súťaži prvé miesto získala Barborka Adamová a druhé miesto Slavko Vodná, ktorí vyhrali teda okresné kolo a postupujú do krajského kola. Krajské kola ďalších súťaží budú v mesiaci marci a v mesiaci apríli. Ďalej naši žiaci sa zúčastnili geografickej olympiády. No v geografickej olympiáde sme získali u mladších žiakov prvé a tretie miesto, a to Terka Matušková a Jakub Komenda získal tretie miesto v geografickej olympiáde. Okrem neho sme mali aj úspešných riešiteľov, a to Barborku Adamovú, Jurka Štureka, Mareka Dibnára a Davida Varholíka. Výrazné úspechy naši žiaci dosiahli v športových súťažiach. Chlapci florbalisti vyhrali v Žarnovici okresné kolo, postúpili do regionálneho kola, ktoré opäť vyhrali. No a ich úspech v tom regionálnom kole je o to výraznejší, že sa im podarilo poraziť žiakov zo Žiaru nad Hronom z Jilemnického ulice. No a sú to žiaci, ktorí sa učia v športových triedach. No a nad týmito žiakmi športových tried zvíťazili iba florbale 8-1, takže je to taký výrazný úspech. No a florbalisti potom postupujú z regionálneho kola do krajského kola, ktoré sa uskutoční v Slovenskej Ľupči. Ďalej veľmi pekné úspechy dosiahli naši volejbalisti, či chlapci alebo dievčatá, ktorí vyhrali. Aj chlapci a dievčatá vyhrali okresné kola a postupujú do ďalších súťaží, do regionálnych súťaží. Regionálne súťaže sa uskutočnia dievčatá 8. marca, budú súťažiť v Žiari nad Hronom, no a chlapci potom 9. marca, no a regionálne kolo sa uskutoční na našej základnej škole v Žarnovici. No ale pravdepodobne tento termín toho 9. marca sa bude meniť, keďže väčšina tých žiakov sú žiaci 9. ročníka a v tento deň je aj generálna skúška na monitor. Keďže my sme jedna zo 100 škôl v rámci Slovenska, kde sa uskutočňuje monitor aj v elektronickej forme, no a 24 žiakov, 9-akov bude robiť monitor v elektronickej forme a v tento deň je generálna skúška, takže pravdepodobne budeme musieť dosiahnuť to, aby sa preložilo toto regionálne kolo. No, čoho ešte sa zúčastnili naši žiaci? Naši žiaci sa zúčastnili testovania vo finančnej gramotnosti, ktoré sa uskutočnilo tento mesiac, teda v mesiaci februári. Zatiaľ nepoznáme výsledky. Jednalo sa o pilotné testovanie finančnej gramotnosti, ktoré vlastne v budúcich rokoch sa uskutoční potom na všetkých školách.
No a keďže je to pilotné testovanie, tak v rámci Banskobystrického kraja sa robilo toto pilotné testovanie na 30 školách. Potom, keď budeme vedieť informácie o tom, aké výsledky naši žiaci dosiahli, tak vás budem informovať. No, okrem iného prebehlo na našej škole tretie kolo školskej matematickej ligy. No a čo nás čaká v najbližšom období? Tak sú to školské kola, olympiáde, fyzikálnej olympiáde, chemickej olympiáde, matematickej olympiáde žiakov 6. až 8. ročníka, súťaž v prednese poezie a prózy Hviezdoslavov Kubín, no a potom ešte ďalšie matematické súťaže ako Klokan a Pangea. Všetkým mestám na Slovensku a obciám vyplýva od tohto roku povinnosť zaviesť a vykonávať zber použitého jedlého oleja a tukov v domácnosti. Všetci vieme, že často končí prepálený olej v našich výlevkách, ktoré vlastne sa potom dostáva do kanalizačného potrubia. A ten olejový film sa vlastne usádza na vnútornej ploche tohto potrubia a nečistoty, ktoré teda prechádzajú, sa postupne usádzajú na jeho vnútornej ploche, čím sa vlastne zmenšuje priemer tohto potrubia. Čiže v konečnom dôsledku dochádza k upchávaniu celého kanalizačného potrubia alebo celej kanalizácie. Takisto môžu vzniknúť napríklad problémy aj pri čistení odpadových vôd v domácich čističkách odpadových vôd. Vlastne preto je dobré tento jedlý olej použitý triediť a tým vlastne chránime životné prostredie. Na naše mesto už tento zber jedlého oleja vykonáva od roku 2013. Má uzavretú zmluvu so spoločnosťou, ktorá je oprávnená nakladať s týmto druhom odpadu. Táto spoločnosť vždy na základe nášho nahlásenia príde zobrať pozbieraný jedlý olej od občanov a ďalej ho odovzdáva na recykláciu, na výrobu ekopaliva bionafty. Tento jedlý olej môžu naši občania odovzdávať celoročne v PET fľašiach na mestskej tržnici u nás v Žarnovici, a to do takého plastového zberného kontajnera, a to vždy pondelok až piatok v tých hodinách od 6. do 2. lebo len tedy je otvorená táto mestská tržnica. Preto by som rada aj prostredníctvom televízie Panoráma vyzvala všetkých tých, ktorí ešte tento jedlý olej nezbierajú, aby sa do jeho zberu zapojili. Je to úplne jednoduché. Môžete sa zastaviť aj u nás na mestskom úrade, priamo na oddelení výstavby investícií a životného prostredia, kde si bezplatne môžete prevziať takýto lievik. Je to vlastne jednoduchá pomôcka, ktorá sa jednoducho namontuje na umelohmotnú fľašu od limonád, teda rôznych nápojov. Dáte si ju do špajzy alebo na balkón a všetky, keď vám ostane olej z vyprážania alebo z varenia, tak ho len jednoducho sem prelejete. A vrchnáček si zatiaľ môžete upevniť na druhú stranu tohto lievika. Keď sa táto fľaška, teda fľaša naplní olejom, jednoducho oskrutkujete, zavriete vrchnáčikom a celú fľašku odovzdáte priamo na mestskej tržnici u nás v Žarnovici do toho čierneho plastového kontajnera. Ešte by som tak chcela upozorniť, že do tohto kontajnera sa dáva len jedlý olej, kuchynský. V žiadnom prípade sa tam neodovzdáva motorový olej alebo iné ropné produkty. Takže budeme veľmi radi, keď sa u nás na úrade zastavíte, prídete si prevziať ten lievik a pridáte sa k ďalším obyvateľom nášho mesta, ktorí vlastne budú tento olej zbierať a nebude sa zbytočne vylievať do výleviek alebo niekam do prírody. Od 29. februára nás čakajú jarné prázdniny v stredoslovenskom kraji. Preto čo najsrdečnejšie pozývam všetkých malých aj veľkých záujemcov, ktorí majú čas a chuť stráviť s nami jarné prázdniny, nech prídu do centra voľného času.
Pravdepodobne snehu sa nedočkáme, takže našu činnosť budeme musieť zamerať na prípadné počasie. Podľa toho, ako bude, svoju činnosť každodenne budeme aj zameriavať. Či už keď nebude pršať, pôjdeme von do prírody, budeme športovať, ale budeme aj v centre voľného času, budeme sa venovať tvorivým dielňam, hrám. Ďalej budeme chodiť na turistiku. Samozrejme, pokiaľ nebude vyhovujúce počasie, tak budeme športovať v telocvični alebo v našom malom mini fit klube. Samozrejme, každodennú činnosť budeme zameriavať podľa záujmu detí a mládeže, ktoré vlastne v ten deň prídu, a podľa toho potom prispôsobíme aj svoju činnosť. Ešte raz vás čo najsrdečnejšie všetkých pozývame a čakáme na vás. My v základnej umeleckej škole máme na tento týždeň pripravené dva interné koncerty. Prvý sa bude konať vo štvrtok 25.2. o 16.00 v hudobnej sieni základnej umeleckej školy a ten druhý v piatok 26.2. tiež o 16.00 a tiež v hudobnej sále základnej umeleckej školy. Tak ešte chcem ešte raz pripomenúť, že v Novobanskom múzeu stále beží výstava výtvarných prác našich žiakov, ako aj žiakov základnej umeleckej školy v Novej Bani. Srdečne vás na ňom opäť ešte pozývam. Prídite sa pozrieť, sú to nádherné práce. Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky sa nezadržateľne blížia, všetci sme si to všimli. Podobne ako v iných mestách, aj v Žarnovici voľby začnú v sobotu 5. marca, budú trvať od 7. hodiny do 22. hodiny. Chcela by som upozorniť na drobné zmeny, čo sa týka volebných miestností. V Žarnovickej hute, keďže materská škôlka v Žarnovickej hute je pripravená na rekonštrukciu, budú musieť byť voľby v náhradnej miestnosti, a to vo fitness centre. Dohodli sme sa s majiteľmi, snáď to ľudia ocenia, snáď teda prepáčia niektoré možno nevhodné veci, ktoré tam budú, ale vynasnažíme sa spolu s majiteľmi, aby táto miestnosť splnila všetky požiadavky, ktoré nám zákon ukladá.